Vítam vás v bydlení na doporučení. Som Alexandra Osmíc a dnes by som vám rada predstavila krásny byt na Vinohradoch. Byt má podlahovú plochu 54 m štvorcových. Má dva pokoje a kuchyňa je súčasťou vstupnej haly. Avšak, keby sa niekomu táto možnosť nepáčila, dá sa kuchyňa premiestniť do inej izby. Určite vás nadchne ten krásny výhľad do kľudného vnútrobloku, kde si môžete posedieť, prípadne zagrilovať. Veľkou výhodou bytu je tá super dostupnosť do centra, ale aj park Folimanka, ktorý je hneď za domom, na šport, na prechádzky alebo na odpočinok. Ak vás zaujal tento byt, neváhajte ma kontaktovať. Teším sa na vás.